Bez servítky. Exkluzív. Ešte nikdy som nerepoval. Dobrý deň, vážení televízni diváci. V dnešnej relácii Chuťovky nám varí známy spevák Rytmus Duško. Tak povedz nám, Rytmus, čo budeš dnes variť? Dneska vám chcem predstaviť na druhý recept kotlikový pong. Budeme potrebovať asi približne 20 balení klasické výpolky. Vodu. A 18 litrov vody. Výpolku vysypeme do kocíka, zalejeme vodou a ešte necháme kúskovať. Môžeme podávať prvýkom. Zaujímavý recept. Tento náš rodinný recept pozostáva tajné ingrediencie. Práve sleduješ program bez servítky, dúfam, že sme neboli pre teba blízky. Začalo to všetko, Vierky Ice, dostali sme sušené paradajky. Ja som si skoro odsekol palec, bolo to tak zle ako môj tanec. Hafner spravil indické kurá, doma som prdel jak úplný chudák. Hasi nám dal polievku, aspoň niečo pre Vierku. Neodá kel, veď to som chcel, ideme zajtra k nej, OK. Takto vyzerá bez servítky, keď sa volajú celebritky. Kultúrna vložka.